Počúvaj sem. Počkaj, vypne si zvuk. Jaj. Sa počas nedá. Ahoj, zombie. Si už trápny. Ako ty? S čím? Čaute, ja som Mama Man. To je Bobo Man. A tam je Kito Man. No. A idem si zaviazať moje sexy šnúr. A pozerajte. Teráše. Originál. Nie, nie To originál. je ako malú mašinu si tam urobil. Neviem. Však ja nečudujúce, že sa ti to vyzvuje. Na čo si to dávaš do hoptu? Proč je na vašem přijímači? Trocha je na vašem přijímači. Zavolajte neskôr. Naše číslo je 34 00 nevymyslené. Čo som našiel? Čo som našiel? Zelenú gulu. A pozeraj. To bude paintball. Ty si debil. Ale žil si to. Nevieš, strčil som si to do nálic. Aha, kde? Pičenie. Aha. To je Aha, makro. či to... A pičie, kde máš? Ešte raz nemám. Ešte raz to správky. Chcem to ešte raz spraviť. Pozerajte sa na ňo. Hneď. A teraz ako otvorím dvere, že... Kde mám mobil? Tu je Bobo Man a tu je Kiko Man. A to je